Počúvate ekonomický newsfilter denníka E, ktorý vyšiel v pondelok 6. mája. Predstavitelia vládnej koalície čoraz častejšie hovoria o mobilizácii finančných zdrojov, aby sa z nich čo najviac investovalo na Slovensku. Cítiť z toho snahu, aby nemuseli príliš šetriť a krajina z rastúcich dlhov tak povediac vyrástla vďaka rozvoju, ktorý bude rýchlejší ako rast štátnych výdavkov. No a ako ukazuje príklad z východného Nemecka, nie je dôležité peniaze, iba ako sa hovorilo za tzv. socializmu, preinvestovať. Dôležité je zmysluplne ich využiť, mať jasnú rozvojovú stratégiu. V tomto smere Ficové vlády dlhé roky totálne zlyhávajú. Dnes sme pre vás zostavili ekonomický newsfilter z 1350 slov a pripravil ho pre vás Oliver Brunovský. Ja som Braňo Bezák. vojnu môže Putin pri súčasnej intenzite bez problémov financovať celé svoje nové 6-ročné funkčné obdobie. Ruský biznis je na vzostupe ako nikdy predtým a šancu na jeho porážku ekonomicky sme v roku 2022 premrhali, hovorí ruský ekonóm Vladislav Inozemcev, ktorého vedenie dnes už považuje za zahraničného agenta. A tak žije v USA. Rusku sa aj vďaka erudícii jeho odborníkov v Centrálnej banke a na ministerstve financií podarilo stabilizovať menu aj rozpočet. Mohutne financuje najmä vojensko-priemyselný komplex a výdavky pre vojakov a ich rodiny. No drvivá väčšina je v rubľoch a tiemu Centrálna banka kedykoľvek dotlačí. Inflácia pritom v autokratickom a do seba uzavretom štáte ako keby ľudí vôbec netrápila. Ak bude treba, Putin dokáže speňažiť aj ruský majetok zablokovaný v zahraničí. Jednoducho ho predá Centrálnej banke a tá vydá ďalšie rúble. Zároveň si môže takmer bez obmedzení požičiavať na domácom trhu. Na bankových účtoch majú ľudia 47 biliónov rubľov, čo je 15 krát viac ako ročný schodok Ruska. Okrem toho už oznámil zvýšenie firemných daní, ktoré boli donedávna jedny z najnižších na svete. A takisto chce zvýšiť dane s príjmov fyzických osôb. Takže rozpočet si vie aj takto doplniť. Západ premrhal šancu krátko po vpáde Ruska na Ukrajinu. Vtedy bola v krajine panika, rubel klesal a podľa inozemceva bolo možné dosiahnuť reálne podkopanie moci. Vážnej kríze bol vystavený najmä komunikačný sektor. Zásah do tohto odvetvia prerušením dodávok komunikačných zariadení a zákazom používania cloudových služieb mohol byť katastrofálny, tvrdí. Odvtedy však Rusko aj vďaka Číne dokázalo vybudovať suverénny internet. Zložitá situácia je ešte aj v mnohých odvetviach, ktoré sú závislé od západných technológií. V automobilovom priemysle už takisto voľné pozície obsadzuje Čína. Veľmi zraniteľné je však naďalej polnohospodárstvo, potravinársky priemysel, mŕtvý je civilný letecký priemysel alebo ťažké dopravné strojárstvo. Keďže 40% príjmov Ruska pochádza z ropy a plynu, expert hovorí, že účinné sú ukrajinské údery na ruské ropné zariadenia. Dôležitá je tiež neutralizácia ruskej tankerovej flotily, ktorá sa však západu príliš nedarí. Ak chcete, aby Putin nemal žiadne peniaze, musíte čo najviac uľahčiť ich odvod z Ruska. Nabáda inozemcev spojencov, aby odblokovali sankcie na oligarchov a pokúsili sa elity postaviť proti ruskému vedeniu. Chcete ten režim zničiť, tak preto niečo urobte. Manipulujte, skúste proti Putinovi urobiť to isté, čo robí on. Z prípadného víťazstva Donalda Trumpa v amerických prezidentských voľbách nemá až také obavy, no do novembra, kým v podstate nemožno príjmať ďalšie ekonomické opatrenia, radí predovšetkým podporovať Ukrajinu. Keď je vojna, vyhráva sa iba na bojovom poli, hovorí. A dodáva, že na rozdiel od ekonomiky sa na fronte na niektorých miestach dá dosiahnuť prelom za mesiac. Východné Nemecko nikdy nemalo povesť technologického tigra, no na sklonku socializmu predsa len pri Drážďanoch vznikla prvá továreň na polovodiče, ktorá mala vyrábať pre celý východný blok. Mimochodom, ešte oveľa skôr sa začala rozvíjať výroba polovodičov aj na Slovensku v Piešťanoch. Po páde berlínskeho múru odvetvie chvíľu upadalo, no vďaka tomu, ako sa západné Nemecko snažilo pomôcť novopripojeným východným krajinám, sa potom začalo prudko rozvíjať. Krajinská vláda v Sasku svoju stratégiu nazvala politika majákov. Vytipovala si niektoré odvetvia so sľubnou budúcnosťou a tie masívne podporovala. Mikroelektronika bola medzi nimi, pretože tam mala aj dostatok odborníkov na univerzitách. Následne Sasko využilo ďalšiu príležitosť. Po tom, čo sa počas pandémie prejavila závislosť Európy od čipov z Ázie aj USA, Únia začala tlačiť na dosiahnutie väčšej čipovej suverenity. Do regiónu začali tiec ďalšie investície z nemeckého rozpočtu európskych aj zo súkromných zdrojov. Už dnes sa v Kremíkovom sasku vyrába každý tretí európsky čip a výroba polovodičov zamestnáva vyše 70 tisíc ľudí v piatich stovkách firiem a inštitúcií. Počnú s fabrikami cez ich dodávateľov až po tri technické univerzity a početné výskumné inštitúty. Navyše, v lani tajvanská TSMC ako svetový líder v odbore oznámila, že v Drážďanoch postaví svoju prvú európsku továreň. A v lani sa začala aj stavba novej fabriky nemeckej firmy Infineon. O kúsok ďalej v Magdeburgu vyrastie najväčšia súkromná investícia v dejinách Nemecka. Dve továrne Intelu za 30 miliard eur. V sektore tak vzniknú ďalšie 10 tisíce pracovných miest. Slovensko sa stalo jednou z najúspešnejších montážnych dielní na výrobu osobných automobilov. Po pandémii sa u nás odrazu udomácňuje výroba tepelných čerpadiel. Lenže nemožno hovoriť, že by tu v ktoromkoľvek odvetví vznikal ucelený technologický reťazec od výskumu cez jeho aplikáciu až po inovatívnu výrobu. A už vôbec nemožno hovoriť o akejkoľvek dlhodobej štátnej priemyselnej stratégii. Chceme, aby spoločnosti, ktoré spravujú druhý pilier, neinvestovali do amerických mrakodrapov, ale do slovenských diálnic, povedal včera jeden z koaličných bodcov Andrej Danko. Takéto hrubé a neodborné politické zásahy však nielenže neprinesú očakávaný efekt napríklad pri výstavbe diálnic, ale celkom určite poškodia investičné prostredie. Kým v USA dnes v praxi fungujú iba traja telekomunikační operátori, v Európskej únii je ich asi 100. A kým v únii jeden operátor obsluhuje zhruba 5 miliónov zákazníkov, v USA je to vyše 100 miliónov a v Číne ešte 5 násobne viac. Nie je div, že relatívne malé európske telekomy technologicky zaostávajú, pretože nemajú dosť peňazí na masívne investície. Dotrajšia podpora čo najsilnejšej konkurencie vychádzala z myšlienky, aby koncoví zákazníci mali za telekomunikačné služby čo najnižšie ceny trh podelený medzi mnohých hráčov však stlačil zisky operátorov na toľko, že nedokážu konkurovať veľkým hráčom z najsilnejších ekonomík. Európa pritom investície potrebuje na to, aby čo najviac ľudí a firiem malo prístup k rýchlemu a spoľahlivému internetovému pripojeniu. Od neho totiž budú čoraz viac závisieť aj pracovné príležitosti, ekologická transformácia, ale aj bezpečnosť únie. V apríli vypracoval bývalý italianský premiér Enrico Letta návrh na preholbenie jednotného trhu pomocou prepojenia energetických, telekomunikačných a finančných trhov. Firmy by vďaka tomu mohli rýchlejšie rásť. Zároveň sa diskutuje o zmene regulácie. Aj telekomunikačné trhy jednotlivých členských štátov sú totiž do veľkej miery oddelené a v každej krajine funguje iný úrad, ktorý má dohliadať na súťaž. Letta tento prístup nechce úplne zhodiť zo stola, ale rád by Európu posunul bližšie k americkému alebo čínskemu princípu, kde jeden operátor obsluhuje niekoľkonásobne viac ľudí. Presadzuje, aby na európskej úrovni vznikol jeden regulačný úrad, ktorý by mal dohľad nad celým spoločným trhom. Ráta aj s ponechaním niektorých právomocí národným regulátorom. Venovali by sa však len záležitostiam, ktoré nemajú celoeurópsky význam. Na záver v krátkosti. Tunel Karpaty, ktorým sa má skompletizovať obchvat v Bratislavi, by sa mohol začať stavať ešte v tomto volebnom období, tvrdí minister dopravy Jozef Ráž. Hoci podľa vlanejšej analýzy útvaru hodnoty za peniaze nebolo jasné, kedy a ako 12-kilometrový tunel za 1,7 miliardy eur raziť, podľa Ráža je pripravená štúdia realizovateľnosti, čaká sa na právoplatnosť posúdenia vplyvov na životné prostredie a štát by tunel mal zaradiť medzi strategické investície. Európska komisia varovala čínske automobilky BYD, Sides a Geely, že neposkytli dosť dát na vyšetrenie vládnych subvencií. Mohli by im tak hroziť ešte vyššie clá. Spoločnosť Rodium grubne dávno predpovedala, že komisia uvalí na dovoz elektromobilov z Číny clá od 15 do 30 čo by znamenalo, že aj pri nich by pre Číňanov európsky trh mohol byť ešte atraktívny. Hodnota dovozu čínskych elektromobilov do EÚ vzrástla za 4 roky na 7 násobok. Do konca ročia predbehnú niektoré krajiny východného krídla EÚ v životnej úrovni Južnú Európu. Ukazuje prognóza Medzinárodného menového fondu. Česko a Litva budú bohatšie ako Portugalsko a Španielsko a Slovinsko predstihne dokonca aj Talianov. Slovensko však bude v 27 členej únii 5. od konca pred Bulharskom, Gréckom, Lotyšskom a Estónskom. Predbehne nás aj Rumúnsko. Ekonomický filter dnes pre vás pripravil Oliver Brunovský. Do počutia zajtra.